Hallo zusammen, ahojte, dnes sa pozrieme na priebehový trpný rod, na Vorgangspassiv. A pasív je gramatika, ktorá sa v nemčine používa veľmi často, oveľa viac ako v slovenčine, čiže je to veľmi dôležité rozumieť tomu a tvoriť vlastné vety v pasíve. Začneme rovno jedným príkladom, ktorý vidíte aj v tomto zelenom obdĺžničku. Die Bauarbeiter bauen das Haus. Robotníci stavajú dom. Kto čo stavia dom? Robotníci. A táto veta v pasíve znie takto. Das Haus wird gebaut. Dom sa stavia. Dom je stavaný. Už tam nemáme slovo robotníci. To nám zmizlo. A das Haus bol v prvej vete v akuzatíve. Akuzatív objekt. A v pasívnej vete, v tom trpnom rode, je zrazu ten dom, das Haus, v nominatíve. Na prvom mieste. Das Haus wird gebaut. Dom sa stavia. Čiže pri tom trpnom rode už nie je dôležitá tá osoba, ktorá to robí. Už ju nechceme alebo nepotrebujeme spomenúť, lebo dôraz je na tej činnosti, na tom, že dom sa stavia. A už je jedno, či to stavajú nejakí robotníci, alebo nejaké stroje, alebo susedia. To je už jedno, chceme povedať, dom sa stavia. Takže tento priebehový trpný rod sa používa vtedy, keď chceme povedať, vyzdvihnúť ten proces, ten dej. Napríklad dom sa stavia, touto vetou dom sa stavia, dom je stavaný, vyzdvihujem tú činnosť, ten proces, že dáva sa tehla na tehlu, stavia sa. A nie je dôležité kým. A je to veľmi užitočná gramatika, lebo niekedy ani nechceme spomenúť tú osobu v tej vete. Napríklad, dostal sa k vám nejaký klep, alebo vám niekto dal nejakú zlú informáciu, ale vy nechcete povedať, kto to bol, že to bol možno Joško, Janka, to je jedno, psíček, mačička, ale chcete len povedať, že bola som zle informovaná, alebo nebola som informovaná, nepovedali mi to. A už nechcete menovať, ukazovať, že on, Peťo, Joško, Janka. Tak poviete, and es tut mir leid, ich wurde nicht informiert. Sú ale prípady, keď sa predsa len povie daná osoba, ale už sa to povie trošku iným spôsobom. A to vidíte tuto nižšie v tejto modrej tabulke. Napríklad, das Haus wird von Bauarbeiten alebo von einer Baufirma gebaut. Čiže ak máme osoby, ako tí robotníci alebo stavebná firma, lebo vo firme pracujú osoby, preto sa to berie ako osoba, tak použijeme von. Doslova dom je stavaný od robotníkov, od stavebnej firmy. A voľný preklad, dom je stavaný robotníkmi alebo dom je stavaný stavebnou firmou. Pri neživých objektoch sa používa predložka durch. Príklad. Das Haus wurde durch das Feuer zerstört. Dom bol zničený požiarom, cez požiar. Čiže von pri osobách, durch pri neživých objektoch, predmetoch. Pozrime sa teraz na to, ako sa ten pasív v rôznych časoch vytvára. Pozrime sa na Präsens, na prítomný čas, čiže pasív v prítomnom čase. Das Haus wird gebaut. Čiže na pasív v prítomnom čase potrebujeme pomocné sloveso werden. Vy to vidíte aj tuto vpravo, werden. To musíme ale vyčasovať. Ich werde, du wirst, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, wie kann je werden. Plus particip 2. A particip 2 je príčastie minulé. Je to tá forma minulého času od slovies. Napríklad bauen, ich habe gebaut. Je minulý čas, staval som. Alebo kochen, ich habe gekocht, varil som. Čiže toto gekocht, gebaut, eingekauft, gegangen,
je to príčastie minule. Takže je to veľmi univerzálne. Ak sa to raz naučíte, tak to využijete nielen v minulom čase, v pasíve, ale ešte aj v iných gramatických konštrukciách. Poďme sa pozrieť na jednoduchý minulý čas Präteritum. Naša príkladová veta znie: Das Haus wurde gebaut. Dom bol stavaný, dom sa staval. Takže to pomocné sloveso werden, ako sme to mali v prítomnom čase, dáme do minulého času Präterita a inak sa nič nemení. Čiže ich wurde, du wurdest, er, sie, es wurde, wir wurden, ihr wurdet, sie wurden, plus Partizip 2. Das Haus wurde gebaut, die Suppe wurde gekocht. Ale máme ešte aj perfekt, zložený minulý čas, a tam znie naša príkladová veta nasledovne. Das Haus ist gebaut worden. Dom bol stavaný, dom sa staval. Čiže možno ste si už všimli, že nie je žiadny významový rozdiel medzi preteritom a perfektom. Význam vety sa nemení, ale v tej bežnej hovorovej nemčine sa zvykne povedať skôr pasív preteritum, čiže táto kratšia forma. Das Haus wurde gebaut. A tento perfekt zložený minulý čas v pasíve tvoríme pomocou pomocného slovesa sein, vyčasovaného samozrejme ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, plus Partizip 2, gebaut, ale pozor, plus worden. Worden. A pozor, nie geworden. Napríklad to možno už poznáte ako es ist geworden, es ist dunkel geworden. Zotmelo sa. Nie. V tomto pasíve zoberieme len tú formu worden. Das Haus ist gebaut worden. Tuto ja to prekrývam, ale tuto vidíte, že sein plus Partizip 2 plus worden. Takže nie je to nič zložité, treba si len zapamätať Vorgangspasív, priebehový trpný rod používame vtedy, keď chceme dať dôraz na danú činnosť, nepotrebujeme spomenúť osobu alebo nechceme spomenúť tú osobu. Verím, že sa vám toto video páčilo, že bolo užitočné. Na ďalšej strane nájdete aj cvičenie s riešením. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak mi napíšte, veľmi rada ich zodpoviem. Viel Spaß! Tschüss!